Zima sa stále drží a v noci môže hlavne v južných okresoch opäť slabo snežiť. Nasledujúci príbeh je o tom, ako si už malé deti dokážu ceniť kamarátov a zdravie. O skutku, ktorý by bol hoden toho najväčšieho ocenenia, sme nedávno priniesli aj reportáž. Druháčikovia totiž na vlastnú päsť zorganizovali zbierku pre ťažko chorého Lea, aby sa vyliečil a vrátil medzi nich. Príbeh sa končí, no nie úsmevne a šťastne, ale detskými slzičkami. Zamestnancov US Steelu v Košiciach zrejme tento týždeň poteší dobrá správa. Tvrdí to premiér Robert Fico, ktorý v Pittsburghu rokoval s jeho predstaviteľmi. Údajne sa blížia k dohode o zotrvaní oceliarskeho gigantu v metropole východu. Stovky taxíkov dnes takmer úplne paralizovali dopravu v centre hlavného mesta. Na protestnú jazdu sa vybrali v tom najhoršom možnom čase cez najrušnejšie ulice a uličky. Premávku musela riadiť polícia, inak by pravdepodobne skolabovala úplne. Autá sa v kolónach pohybovali krokom. Taxíky blikali a trúbili. Tým, ktorí sa do protestu nezapojili, sa však táto situácia celkom hodila. Ceny v tom čase zdvihli dvojnásobne. 12-ročný pobyt za mrežami hrozí šéfovi obvodného úradu životného prostredia v Dunajskej Strede a jeho komplicovi. Podľa policajného prezidenta Tibora Gašpara si mal prednosta úradu cez sprostredkovateľa vypýtať od podnikateľa 2000 eur. Zaujímavosťou je, že si ich pýtal slangovo, ako dve plachty. Teraz vám povieme niečo o pomerne novom, no za posledné roky veľmi sa rozmáhajúcom syndróme mladých ľudí do 30 rokov, o tzv. Tetánii. Ide o syndróm, ktorý u mladých ľudí súvisí s psychikou a so stresom a príznaky sa dokonca môžu podobať infarktu. Kto by nepoznal príbeh o Rómeovi a Júlii? Tragický príbeh nenaplnenej lásky, ktorú zahubila nenávisť dvoch znepriateľených rodín, dostal novú tvár. Pod režisérskou taktovkou Jána Ďurovčíka ožili hrdinovia z Verony na doskách, ktoré znamenajú svet. Pre Poliakov alebo Čechov žijúcich v Los Angeles nie sú omše v ich jazyku také zriedkavé ako pre našich krajanov. Tamojší Slováci sú preto ochotní precestovať aj 100 kilometrov, len aby mohli počuť trochu viac slovenčiny. Túto výnimočnú možnosť mali teraz pred Veľkou nocou. Prsteň, ktorý daroval Napoleon svojej prvej manželke Jozefíne, vydražili za rekordných 900 000 eur. Stále len deti, oni sa tešia zo všetkého, takže dúfam, že sme im príjemnili aspoň kúsok dňa a trošku pripomenuli sviatočnú atmosféru.